Čaute ľudia, vítam z nového videa. Dúfam, že ma na videu bude počuť. Aj dneska ideme 50 battle flipov, ale takto, alebo neviem ako sa to volá, asi cap flip, teraz neviem, alebo namiesto, teraz rozmýšľam. Podľa toho ako sa nám bude dariť, tak budeme 3, 4, ideme. Jeden. Dva. Alebo že by sme išli iba takto. Posilovačka. Dobre, tak nejdeme takto, ale dáme takto, že dáme, ale bude 150, hej. Takže ideme. Maroko to síce asi nedá, ale aj pre video sa musíš obetovať. Pardon ľudia, pardon. Myslím, že ma nebolo počuť. Dobre. Takže to bolo asi späť, sa mi zdá. Nie som si moc istý teraz. Ešte nám je chvíľa 145, takže akože... Pardon. To bolo asi 11. Dobre. Už nám chýba iba 15 krát to. Skoro. Teraz nám to zase nepôjde, si myslím. Vyzerá, že toto video bude celkom dlhé. Iba keď budeme zle hádzať, tak asi aj ja. Aspoň 15. Dobre. 17. Nie. Dúfam, že aspoň tých 100 by sme mohli dať za tú pol hodinku. Lebo už máme 20, hej, 21. Zakriem si oči. Aby ste vedeli, s touto fľaškou sa dajú robiť flipy. Hej. Si myslím teda ja osobne. Už hádam, už budeme skoro ani nie za štvrtkou, ale už sa blížime. 30, 32.
ja neviem, toto asi nebolo. Sme sa dávali najlepšie flipy. Tridsaťštyri. Šesť, 34. Čo je najrýchlejšie, aspoň 50. A 47 zabíja. Čiže celkom, alebo koľko? 47 máme. 48. 50. Už máme, ešte nám chyba 100, hej. Už iba 99, to sa hrozne vyplatí. Si sa proste ľahko dávajú. Len takto z chvíľku a ideme skúsiť takto hádzať. Pozri sa. Takto. Aké ľahké. Dobre, každý na to. Toto ani vidieť nebude. Dobre. Koľko máme? 63 sa mi zdá. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70.
71, 72, 73, 74, 75. Už sme v polke, je to tam. Šest, 77, 78, 78, pardon, ale meníme to, že by na 140, ešte keď tak na 150 to dáme možno, keď teraz máme 79 asi, 77, teraz už fakt neviem, ja som vypnutý, tak to vie. 70, 80. Keby sme hádzali tak, že takto, keby sme to hádzali, že tak, máme teraz tak 9. Proste takto je to ľahké, urobíme toto. Teraz sme to teraz, no, a máš 83, 4, 5, 6, 7, 'Akože keď to bude bez zvuku, tak som to natáčala len tak už iba. 9, 10, dobre, 90. Musíme ich pomaliť. Teraz ich dáme 10 po sebe. Nie, nedáme. Tak až teraz. No. Raz, dva, 3, 4, máme 100, yes, je to tam, ja za 13, za skoro 14 minút máme 100, keď tam bude 14 minút, tak začíname znova, už iba 50. Prvá prestávka. Ja, že teraz nám to nakoniec nepôjde, keď už máme 3/4. 4, Musíte, keď bude už iba 25, tak už dáme na chvíľku. Keď dáme jeden takto, tak sa to počíta za 5. Už máme 6. 7.
Na ten štúpel už. Real Prime. Asi. Ja proste neviem, ktorý je real, lebo pozrite sa tam. Pozri sa. Tam máme hento. Tam máme Prime ďalšie. Tam sú aj nejaké, čo majú inú podrážku, alebo čo to je, pozri. Ideme to znovu. Tak. Dobre, už iba 20, už iba asi 30. Trošku si to skrátime na 340. Viem, že bolo povedané úplne niečo iné. Viem, že asi sa na toto nebudete chcieť kúkať, ale ja by som fakt, prosím vás, chcel 1000 odberateľov. Takže akože fakt neviem, ako to mám spraviť. Lebo nikoho moje videá nebavia, takže neviem. Teraz mám vidíte, čo pre vás robím, snažím sa zanedbať trochu času. Som mohla byť napríklad na umelke teraz. Ale rozhodol som sa, že vám natočím videjko a že tam pôjdem až toto. Viem, že už je celkom dosť hodín. To chápem pre vás. To už máme ešte 20. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 13. 10. 9. 7. 6. 4. 3. 2. 1. 140, ešte posledných 10. Sice som povedala 140, ale 1, 2, 4. 5. 6. 7. 9. A posledne si môžeme dať aj takto cap flip, hej.
dobre. Tak už tyhle, vieš čo? Keď sa mi to vôbec podarí. Dobre ľudia, trvá to celkom nejak skoro pol hodinu. Ja neviem, čo by som na to mal povedať. Ja som tu. Dajte odber. Dajte odber. A like. A dám vám srdiečko na komentár. Tak čaute. Počuli ste môjho kamaráda Fanka. Nie kaktus, on sa tak premenil, viete. Dobre, tak ľudia, ako povedal Fanka, neviem, som mu vymyslel meno. No dobre, tak jak vám povedal, dajte like, odber a dám vám srdiečko na každý komentár, čo mi napíšete. Ale nebude to toxic, hej, ako vždy na každom videu. Čaute.